akože to SIčko, nemám k tomu slova, ale však keď to už je postavené, tak to budeme jazdiť, hej? Je to moc zamotané, ty vole, to na tie 4 pade to sa tam nedá zatočiť táto prava. Ale je to tak dané, je to pre každého. Dobre? Takže to by som chcel, treba zdokonaliť. My teraz posunieme sa ďalej na tú lavicu. Čo sa týka tejto zátačky, treba tam toto zrýchliť. Každému jednému, aj mne isto. Dobre, priletíte tam, sadete na ten predok a ty máš, hej, ty si pánom situácie, musí to tak brať, ne že vydá, nevydá, ty